A akej farby je fire truck? Akú farbu má fire truck? Akú farbu je? Červená? Red? Ja. A vláčik má aké farby? Na vláčiku sú aké farby? A ešte? Aká je tam ešte farba? Zelená? Green? Áno? A kde má loptičku fire truck? Kde strieľa loptu fire truck? Kde strieľa fire truck loptu? Otočiť. Veľmi pekne si povedal. Otočiť. Ešte raz. Tam je bol, vo fire trucku je. Tam je. Musíš vytiahnuť. Tam je, dnu. Dnu je, pohľadaj. Vidíš ju? Vidíš, dobre. Vysyp. Opa, vysyp to. Dole. Tak, už padla lopta. Nezmestí sa do traku. Bager sa nezmestí tiež. Fire sa zmestí. Fire truck. Fitovalo, áno, fit. A teraz ju vyber von. Vystrel. Otočiť. Ťažké slovo otočiť. No? Už si vystrelil? Už ide strieľať? Urob bum. Kde je joystick? Potiahni za... bum, už padla. OK. Vystrelil si bez joystick? A kde je joystick? Ukáž, babi, kde je joystick. Kde je joystick? Tam? Veľmi dobre. A druhý? Ideš strieľať, tak? OK. Tak sa nedá strieľať, Ejdenko. Tam je lopta. Rozbiješ si loptičku. Tik. Padla. Padla? Ešte urob kick. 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 Padla.